Vítam vás na SketchUp dní 2025. Je vás tu podstatne viac a ozaj do stovky už veľa nechýba. Takže máte možnost si vybrat ty scény, ve kterých chcete, aby byl třeba ten strop. Chcete mať veci v grupách, G je dobrá skratka. To návrh interiéru rodinného domu, čo je vlastne ako keby taký ten najväčší rozsah. To je vlastně integrovaný karty, to nemá žádnou grafickou kartu jako takovou. A jedným klikom to viem zmeniť. Veľmi jednoducho. Modelovať do fotografie, napríklad, čo SketchUp umožňuje. Dobre ponadstavovať, tam si dá svoj telefón a doma majú zážitok. Hardwareové nároky té aplikace úplně stejně jako na klasickém počítači.